deň, sme účastníkmi maratónu okolo Žiliny. Jeden z účastníkov tu je pán Kozalský, ako sa cítite? Vieš čo, keby nebolo toho dažďu a vyjebaného protivetru, tak by som nemal nič proti, ale píče, užítaj to. Je to ono! No! To bol úžasný skok. Dámy a páni, to je dnesný super deň. To sa trošku oplakol. Poďme ísť domov. Dobre, pokračujeme, avšak bez kozalského úteraku, tak sa poď vrátime. A Ende! Teraz tu máme druhého účastníka nášho supermaratónu, skvelý môj biely uteračík. A akurát sme vyšli z Mojša a blížime sa k nášmu tradičnému miestu osvieženia. Tak čo, pán Ondruš, ako sa cítite pred týmto výkonom? Ide to, ako keď som vás videl, ako ste to úžasne predvedli, tak som takú chuť dostal proste, že je to až neuveriteľné, viete. Vy ste ma tak nabudili tým svojím úžasným výkonom, to svojou odvahou, tým svojím šialenstvom. Dobre, už sa blížime. Ešte pozrieme, neprší, blesky nepadajú. Je to v poriadku, takže je úžasná atmosféra. Áno, úžasná. Daj, poď, nezdávaj to, poď! A jebaš, máš sa tam! Iba jeb! Naspäť! Plávaš! Sme vonku! Ber všetko, čo sme podzadzovali. Nie, že to zabudneš, ako ja minule. Krásna, rýdka, obťažná, výkinečka. Ide sa domov! Píče, nikto na priehrade. Vždycky tu bylo tak 500 miliónov ľudí. A môj úterak, kurva, zasa déjà vu. Bereme úteračík. Je to môj. Pozrite sa. Dobre, končíme prednešok. Dovidenia.